Haló? Prosím. Haló? Áno, počúvam. Dobrý večer. Vy predávate ako ten pľuch? Slabšie vás počujem ešte raz. Či predávate ten pľuch ako? Áno, predávam. Áno, a odkiaľ ste, prosím vás? Od Nitry kúsok. Lebo ja som z Brezna. Aha, tak to pekne si pozrieť. A to ako, vy to ako používate, alebo už nie ako? Ja ho nepoužívam, ja Aha. som hospodár. A to je ako aký? To je ako nejaký väčší, alebo ja neviem, aký to vlastne, aký to presne je, že by som došiel pozrieť, alebo... Viete čo, je to troják? Áno, troják, to ako potrebujem troják. Lebo mal som, viete, len sa mi polamali tie, neviem, či ako poznáte to. On je 3+1, to znamená, on je zmontovaný štúk. Áno. A ten chvostata sa dole môže byť troják. Aha, áno. Takže takto to funguje. A to je nový, dá sa povedať, Nový? nepoškodený kruh. No, troška to oralo, ale nie je to zatraté, treba to vytriť. Veľmi zachovalé. Áno. A koľko by bola ako cena? Ako? Takto, nový stojí 350 000. No ja ako viem, že je to drahé, ako ja to kupujem ako pre... My máme také... Viete čo, chcel by som za to 120 000. A to nie? Ako ja som bol dohodnutý ako v družstve, že za 100 000 by bolo, ale no ako keď bol ako fakt dobrý, tak ako... To je nový nezatratý pluh, to uvidíte, keď ho zbadáte. Alebo vám viem ešte dať z takého rám, aj spotnice, hlavy si to kúpte a poskladajte si to. Áno. Tam ešte lacnejšie a ešte môžete aj tak spraviť. Áno. Alebo Dobre, lebo vy bývate ako doma, alebo ako? Viete, či chodím do práce, ale okolo 4. bývam. O 4. To aj ja. Teraz bude 3 dní voľna. Nevychádza vám? No vlastne áno, lebo my sa vrátame, ako my robíme na to družstve stále aj teraz v noci po zime, ako a že by sme prišli. No ja by som ešte zajtra zavolal a by sme sa dohodli ako presne, lebo už aj tak je aj večera aj všetko, ja už nemôžem volať kolegom teraz, lebo oni spia, lebo neviem, unavení. Dobre, ako chcete, zavolajte. Dobre, zajtra sa ozvem sa ako. Dobre. Dovidenia, pánko, dovidenia. Vieme sa dohodnúť, no. Výborne, však áno, ja vidím hneď na vás, počujem, že ako dá sa s vami aj dohodnúť, keby niečo, že ako... No, jasná vec. Výborne. Chcete mačku vo vreci? Nie, veď my rozumieme tomu tiež, tak sa nedáme oklamať, veď ľudia sme. Takto, ja mám ešte 20 jarovú, rodiči majú 20 jarovú záhradu. Ja mám podobne. A budete vidieť, jak to ore. Aby ste nekupovali aj vy mačku vo vreci, ja to chcem spraviť seriózne, takže... Áno, výborne, dobre. Doktor by sa požičal na to, vyskúšalo by sa to, aby ste videli, jak to robí. Áno. Dobre, pánko. Dobre, ďakujem, pane. Dobre, pane. Dovidenia, dobrú noc. Pozdravujem. Dovidenia.